Pýtate sa sami seba, či budete mať prácu aj o 3 mesiace? Každodenné náklady neustále stúpajú, ale váš plat sa nemení? Ak ste na niektorú z týchto otázok odpovedali áno, pravdepodobne ste na nesprávnom mieste. V Atene máme pre vás riešenie. Skvelá kariéra je viac než len výplata. Je to komunita a pocit spolupatričnosti. Náš jedinečný prístup zameraný na komunitu vás odmeňuje za to, že do tímu privediete ďalších opatrovateľov, čo nás všetkých posilňuje. Pravidelne zvyšujeme platy. Len za posledný rok sme ich zvýšili 3-krát. Inflácia rastie, rovnako aj vaše potreby. Preto pravidelne a viac ako raz ročne zvyšujeme platy všetkých opatrovateľov. S nami sa nemusíte obávať o istotu zamestnania. S Atenou máte k dispozícii stovky pracovných ponúk, takže je vždy z čoho vyberať. Ste pripravení na kariéru, ktorá ponúka stabilitu, pocit príslušnosti a reálny rast platu? Zavolajte nám ešte dnes.